Uh, kus ťažké, keď mám 15 rokov. Uh, jasne, tento život není ľahký, podnikanie není ľahké, nič není ľahké, všetko je ťažké. Keď máš 15 rokov, už som k tomu robil aj podcast, aj vysielanie, nájdi niekoho, kto niekoho, kdo ťa zoberie pod svoje krídla. To je prvá možnosť. Druhá možnosť, druhá možnosť, aj keď máš 15 rokov, stále môžeš robiť zaujímavý content pre svojich potenciálnych zákazníkov, môžeš budovať databázu, a keď budeš mať 18, tak už budeš mať obrovskú databázu klientov, ktorí budú len čakať na to, aby si od teba mohli kúpiť. Čiže je tam nejaká príprava na to, ktorej môžeš venovať čas aj teraz, keď máš 15 rokov. Čiže vôbec, vôbec 15 rokov není prekážka na to, aby si nemohol podnikať. Môžeš. Ak, ak aj nie, kvôli tomu, aby si zarábal peniaze, ak by ťa teda teoreticky nezobral nikto pod svoje krídla, že ťa zastreší s živnosťou alebo aj Inak myslím, že som hovoril o tom v niektorom z podcastov, môžem sa potom pozrieť, že, kde som to rozklúčovával, môžem podnikať aj keď nemám 18 rokov. Počkaj, pozriem sa, či to tu mám niekde. Alebo v nejakých, nejakom, Môžem podnikať aj na ebay, keď nemám uh, 18 rokov. Nájdete si to na mojom podcaste, ten, ten model bude veľmi podobný. Za hranicami reality čekni môj podcast, epizóda 36, veľa vecí sa tam bude, uh, bude, bude podobať. Takže... Um, legálne by to nebolo, ale o tom sa nebavíme, že budeme robiť niečo nelegálne aj keď nemôžeš zarábať, tak ako som povedal, buduješ si komunitu, buduješ si databázu, pripravuješ tých ľudí na to, aby si potom boli ochotní od teba niečo kúpiť. Hej? Čiže jasne, to znamená, že od tohto okamžiku až po dobu, kedy budeš mať 18, prejdú 3 roky a je to celkom akoby zaberačka 3 roky udržať e, niečo funkčné, ale da tak je život, to je taká realita. Hej. My, ja podnikam už, už, ja už 26 rokov, takže to je veľmi veľmi dlhá, veľmi, veľmi dlhá doba. To není otázka ako mesiaca alebo dva. Treba si uvedomiť, že tie časové dispozície pri podnikaní sú neni v týždňoch ani v mesiacoch. Hej. To sú také ako pozlátka, také trbietky, ktoré vám hovoria, že môžete zastať podnikateľom z týždňa, na týždeň. No áno, reálne sa môžete, lebo založenie živnosti alebo SROčky je otázka jedného týždňa, ale naozaj vybudovať profitabilný, kontinuálny, dlhodobo existujúci biznis naozaj není otázka jedného týždňa alebo mesiaca, takže na to sa treba, na to sa treba pripraviť, že to je jednoducho, podnikanie je beh na dlhú trať, je to zase si povedzme nie, že nie, je, je to beh na dlhú trať a tí, ktorí vydržia, tak možno, možno budú na konci odmenení tým, že budú mať akoby super biznis, ktorý je profitabilný, generuje z DDDD a tak ďalej. No a po pri ceste máme kopec odpadlíkov, ktorí to jednoducho zabalia po prvom mesiaci alebo po prvom poloroku si povedia, OK, to nedávam, lebo to je dlho a je to otravné a tak ďalej. Jasne, svet podnikania je, je, je krutá džungla, kde naozaj prežijú tí najsilnejší a tí najprispôsobivejší.